kto by to bol povedal? Hauptmann padol. Všetci raz padneme. Ale no tak, Branislav, nebuďte depresívni. Na to mám papier a nárok teraz iba ja. Áno? No. Doktor Mišiak, necháte nás? No, ale vy ma vyhadzujete z mojej ambulancie? Veď ste PN. A toto nie je nič pre vaše klebetné uši. Branislav, vy toto dovolíte? Hej, do kazajky. Bleskem. Beda mužom, ktorým vládne žena. Dovidenia. Čaj. Potrebujem si len ujasniť, či už je definitívne koniec. Ja neviem. Je? Asi je. Asi sme nekompatibilní. Asi určite. No, Kelu! Všetko sa kazí, všetko je zo dňa na deň inak. Taký je život, Greta. Pán doktor, máte tu pacienta. Ideme.